Milí mladí priatelia, čo myslíte? Čo je najťažšou skutočnosťou v pozemskom živote? Myslím, že budete so mnou súhlasiť, že najťažšou skutočnosťou je zomieranie a smrť. A predsa jestuje riešenie tejto najťažšej skutočnosti. Jestuje víťazstvo nad smrťou. Víťazstvo nad smrťou v Ježišovom zmrtvých stani. Veľkonočná nedeľa nám prináša nádherné posolstvo. Ježiš Kristus svojim zmrtvých staním premohol smrť, zvíťazil nad smrťou. Samozrejme, že túto skutočnosť v tejto chvíli môžeme prijať iba s vierou. S úprimnou vierou veríme, že Boh je taký láskavý a taký dobrý a tak milujúci život, že Ježišovi Kristovi nám ponúkol možnosť večného života. Všetci, ktorí s vierou prijímame Ježiša Krista, nosíme v sebe túto možnosť večného života. Vierou ten večný život už máme v sebe. Mohli sme povedať teda, že keď sme veriaci v Ježiša Krista, keď sme kresťania, máme v sebe zmrtvých stanie Pána Ježiša, inými slovami, sme veľkonoční ľudia. Vy ste počas pôstneho obdobia sa zaoberali takýmito veľkonočnými ľuďmi, o ktorých už vieme naisto, že v ich živote sa im podarilo byť veľkonočnými ľuďmi. Mali ste možnosť počúvať o krásnych príkladoch svätých, či už žien svätých, alebo svätých mužov, či z minulosti dávnej alebo bližšej, či o mladších alebo starších. Ale všetkých spája jedno, že keď o nich hovoríme ako o svätých, môžeme hovoriť o nich ako o veľkonočných ľuďoch, preto, lebo ich svätosť, alebo krása ich života, alebo ich nádherná svätá ľudskosť, alebo ich hlboká ľudskosť, ktorá je pre svoju hĺbku svätá, lebo sa podobá tej ľudskosti, akú ju mal v mysli Boh, keď tvoril človeka, že títo ľudia kvôli tejto svojej svätej ľudskosti sú veľkonoční ľudia, lebo jedine nádej a viera v zmŕtvych stáleho Krista im pomohla v živote, ktorý je tu na zemi niekedy naozaj veľmi ťažký a náročný, kde treba premáhať zlo dobrom. Iba táto viera Ježiša Krista im pomohla, aby mohli byť, tak povieme, úspešní. A tak vlastne na završenie týchto všetkých pozorovaní veľkonočných ľudí dnes by sme si chceli zaželať, aby ste vy, naši mladí, mohli byť nádherní mladí veľkonoční ľudia, praví kresťania v tom zmysle, že ste naplnení vierou vo vzkriesenie Ježiša Krista, aby mohli byť veľkonočnými ľuďmi aj tí starší, aby sme mohli byť veľkonočnými ľuďmi my všetci, ktorí sme prijali Ježiša Krista, aby sme mohli byť takto naozaj svedkami jeho zmrtvých stania v našej dobe, v týchto dňoch. A v tomto zmysle vám teda želám, nech je veľkonočná slávnosť alebo veľkonočné dni tohoto roku aj napriek všetkým ťažkostiam, aj napriek ťažkostiam z pandémie. Nech je požehnaná v tomto, aby sme boli pravými veľkonočnými ľuďmi, ktorí prijali vzkrieseného Krista, napodobňujú tých nádherných svätých, o ktorých sme hovorili, a sú nadchnutí tým, že náš Boh je plný lásky a plný života. A že tento život, večný život lásky, prichystal pre každého z nás. Srdečne vás všetkých pozdravujem. A v tomto zmysle želám požehnané veľkonočné slávenie.